Po živote v meste. Vždycky som mal taký sen, že svoj pozemok a svoj dom a aby to bolo proste v tichu a v prírode. Hej? Nastal čas na vysnívanú chalupu. Pokiaľ možno v pôvodnom stave, alebo zrekonštruovanú tak, že sú zachované tie pôvodné detaily. Na Mijavských Kopaniciach. Hodinu a pol od Bratislavy za priateľnú sumu. A tá je zhruba aká. Do 100 tisíc. Premiérové nové bývanie. V nedeľu o 17.50 na Jojke.